dneska sme si dali výletík, ideme na toto miesto. Vonku je asi 50 stupňov, ako vždycky. Ešte je to asi 3 km peši, neviem, tipujem. Je to taká väža, taká vyhliadková. Mal by odtiaľ byť pekný výhľad. Ideme po takejto lúžke. A už to nedávam. Chcem ísť domov. Ľutujem toho, že som sa sem vybral. Ale je tu pekne zatiaľ. Je tu zatiaľ pekne, aha. Našli sme takúto tabuľku. Takže asi máme ísť takdiaľ. Tak ideme takdiaľ. Dúfam, že nezablúdime. Ešte som tu v živote nikdy nebol. Už si to tu nepamätám. Raz som tu bol, ale už som zabudol, ako sa... Aha, tam je jeden chodník, druhý chodník a ja vôbec neviem, kade. Asi takdiaľ. Je tu nejaká tabuľka. Rozhliadňa 15 minút. Takdiaľ. Našli sme ďalšie zaujímavé miesto po ceste. A to je toto. Tu zvyknú byť čerešne, ale už je asi neskoro na čerešne. Máme tu ďalšiu lavičku do poštu. Ďalšia lavička. Pane Bože, nevlázem. Ale máme tu ďalšie lavičky. Jedna, druhá. Povedal som si, že tu na túto peknú trávičku nenechám len tak, takže si na nej skočím backflip a napríklad aj sideflip. Dali sme si asi 10 minút prestávku, lebo sme nevládali. Teraz lezieme ďalej, už sme asi tu. Ďalšia lavička. Ideme domov a pôjdem si umyť auto, pôjdeme sa najesť, čaká ma tréning, pôjdeme skákať s kamarátom. Takže dali sme si kebab, no, takto, ňamka.
strašne čisté. Dalo to.